Chcem vám popriať, nech s tým starým rokom z vášho života odíde smútok, strach, pláč, bolesť a všetky choroby. Nech si odídu v pokoji. A nový rok nech je krásny, biely ako sneh. Nech máte vo vašom živote lásku, radosť a smiech. Naozaj chcem vám krásne a z celého srdca poďakovať za vašu priazeň, za celý rok 2024, za vaše krásne komentáre, za vaše nádherné správy. Veľmi, ale veľmi si to vážim. Naozaj z celého srdca ďakujem vám. Ďakujem. Prajem vám úprimne všetko dobré. Tieto sviatky sme zatiaľ uprostred. Nech ich prežijeme s úsmevom, s láskou, s radosťou. Nech sme zdraví, lebo to je to najpodstatnejšie a najdôležitejšie v našom živote. A nech vykročíme do nového roka tou správnou nohou. Krásny deň vám ešte prajem. Vidíme sa po novom roku. Od pondelka, budúceho pondelka, začínam už pracovať úplne naplno a teším sa na vás. Ďakujem. Som rada, že vás mám.